Šok! Čo by sa stalo, keby Jaromír Jágr odmietol ísť do dôchodku a išiel hrať do doby ľadovej? Rok 10 000 pred našim letopočtom. Brutálna zima, zamrznuté jazerá a pravekí lovci utekajúci pred mamutmi. A zrazu bum, z portálu vykorčuluje náš vápnikový Jarda. Úsmev na tvári, deka na hlave a hokejka v ruke. Obrovský mamut sa na neho rozbehne, ale Jarda nepanikári. Nájde na zemi zamrznutý kameň. Tohle je nápřah z bufetu, hochu. Jarda napriahne a vypáli kameň rýchlosťou 150 km za hodinu. Kameň trafí mamuta presne medzi kly. Beštia padá k zemi. Čistý gól. Náš hrdina si prejde rukavicou po helme a hodí svoje legendárne zasalutovanie. Neandertálci ho uctievajú ako boha. Jarda im rozdá hokejky a založí prvý hokejový klub v histórii. Vek je len číslo. Aj v dobe kamennej podpísal zmluvu na ďalšiu sezónu. Kladno by bolo hrdé, kde by mal náš Jarda hrať.